poriadku? Hej? Čo ste nasadili? Mamička. Čo je s ňou? Ocinka. Operujú. Ale bude v poriadku. Sľúbili mi to. A vaša mamička je vyčerpaná, potrebuje si oddychnúť a nabrať sily. Doplnili sme tekutiny, minerálne látky a trochu cukru formou infúzie. Dobre. 5 rokov sa otca stará, pomoc odmieta. Ona sama ho dokonca aj dvíha. Ty nevieš, čo je to naozajstná láska. Hlavne, že ty to vieš, mami. 55 rokov mu len slúžiš. A kedy sa konečne začneš starať sama o seba a ona za odnúčata. Veď ty ani nevieš, ako vyzerajú, lebo sa dookola točíš okolo otca, ktorý už ani nevie, ako sa ty voláš. Ale vie, vie, to náhodou si pamätá. Ale zvyšok? Pochopili ste, že má ťažkú demenciu? Žiaľ, áno. Jo, vieme. Pokúšala som sa vybaviť pre neho sanatórium, ale moja matka... Umrel? Nie, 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 nie. Bolo to ťažké, ale prežil.